Tak vás tu opäť vítam a dnes by sme pokračovali v trojštvrtenom takte a povedali by sme si niečo o roloch. V dvojštvrtenom takte ste mali roly, ktoré sa skladali z 8 tónov. V trojštvrtenom takte, tým, že tam je iný počet dôb ako v dvojštvrtenom takte, ten počet tých tónov v tom role bude samozrejme iný. Ak si zoberete napríklad basový striedavý rol dvojštvrťového taktu. Tak sa tam striedal palec s ukazovákom, palec s prostredníkom dvakrát dokola. Čiže 8 tónov. V trojštvrťovom takte ale máte k dispozícii len 3 doby. Takže môžete do neho vložiť, do toho rolu, len 6 nôt. To znamená, že si ale z dvojštvrťového rolu dokážete vytvoriť trojštvrťový rol jeho úpravou. A to tak, že z neho odstránite jednoducho 2 doby. Ak si zoberete napríklad striedavý rol, tak odstránením 2 napríklad posledných dob vytvoríte trojštvrťový rol. Podobne, ak si zoberete predný rol, tak tiež odstránením 2 nôt z neho môžete urobiť ten istý predný rol pre trojštvrťový takt. Pre dvojštvrťový takt. A teraz odstránime 2 posledné noty a dostaneme pre trojštvrťový takt. Z predného rolu, ak odstránime nie zadné 2 tóny, ale predné 2 tóny, dostaneme jeho tzv. Obrat a vlastne dochádza to k určitému posunu toho rolu, kde začíname prostredníkom. A zároveň prostredníkom končíme. To znamená, že ak by sme tento rol chceli hrať dokola niekoľkokrát za sebou, museli by sme hrať za sebou 2-krát prostredníkom, čo nie je moc praktické. Takže ten rol si upravíme tak, že posledný tón nebudeme hrať prostredníkom, ale ukazovákom na strune H. Ak si vezmete Foggy Mountain Roll v dvojštvrťovom takte, a z neho odstránite posledné 2 tóny, dostanete vlastne obdobu striedavého rolu. Ak odstránite prvé 2 tóny, dostanete obdobu predného rolu. Chcem tým povedať iba to, že trojštvrťový rol dostanete jednoduchou úpravou z dvojštvrťového rolu a záleží od toho, jak ho upravíte, tak podľa toho vlastne ten rol bude vyzerať. Bude mať buď nejakú základnú podobu, môže byť nejaký posunutý, alebo sa môže podobať niektorému inému, ktorý ste vytvorili z iného dvojštvrťového rolu. Takže pozrieme si teraz niekoľko rolov pre trojštvrťový takt. Predný rol. Zadný rol. zadopredný. Predozadný. Foggy Mountain Roll. Iný predozadný. Striedavý. Iná variácia predozadného. A iná variácia zadopredného. Takže, ak ste sa naučili už tieto roly, môžete si vyskúšať niektoré cvičenia, ktoré sú podobné tým, ktoré ste robili pri dvojštvrťovom takte. A napríklad prvé cvičenie je jednoduché striedanie basového doprovodu, teda palec dvojzvuk, s rolmi. Druhé cvičenie je v podstate to isté. Jediný rozdiel je v tom, že roli nebudete hrať ako 8-nové noty, ale ako 16-nové noty. Čiže v jednom takte vlastne zahráte 2 roly. Tretie cvičenie je vlastne o spájaní rolov. Ak sa pamätáte na dvojštvrťový takt, tak si spomente, že nie každý rol ste dokázali spojiť s nejakým iným. Stalo sa, že ste mali rol, ktorý končil palcom a nasledujúci rol začínal palcom. Alebo končil prostredníkom a nasledujúci začínal prostredníkom. Jediná možnosť, ako sa to dalo zahrať, bolo zmeniť jeden z tých dvoch rolov. Buď sa zmenil koniec toho jedného, alebo začiatok toho druhého. Buď ste hrali iným prstom alebo na inej strune. Tak, aby vlastne ste nadväzovali na seba a nemuseli dvakrát zaťahať palcom alebo dvakrát prostredníkom. U trojštvrtého taktu je istá výhoda v tom, že sa hráva pomalšie a tak sa častejšie stretnete s tým, respektíve je dosť bežnou vecou, že sa hraje za sebou dvakrát palcom alebo dvakrát prostredníkom. Stejnak ale je lepšie si tie roly tak ako v dvojštvrtevom takte nejak upraviť, aby na seba plynulo nadväzovali. Ak si napríklad zoberiete spojenie predného a zadného rolu, kde pri zadnom role začínate prostredníkom a pri prednom role končíte prostredníkom, vlastne musíte urobiť malú úpravu v jednom alebo v druhom role. To znamená, buď upravíte predný rol tak, že nebudete končiť prostredníkom, ale palcom na tenkej G, alebo si upravíte zadný rol a upravíte ho tak, že miesto prostredníka začnete napríklad palcom na tenkej G. Ako som povedal, máte u trojštvrťového taktu istú výhodu v tom, že môžete hrať za sebou dvakrát palcom alebo dvakrát prostredníkom, čiže niekedy tieto zmeny vlastne nemusíte upravovať, nemusíte prevádzať. A ak si pamätáte dvojštvrťový takt, tak ste mali aj v dvojštvrťovom takte isté roly, kde sa hrávalo za sebou dvakrát palcom alebo dokonca aj dvakrát prostredníkom. Boli to isté špecifické roly, ktoré sa používali väčšinou skôr v pomalších skladbách. Alebo toto ste ale mohli použiť jedine v prípade, že ste hrali osminové noty alebo skladba bola relatívne pomalšia. Pri vysokej rýchlosti je to v podstate technicky nemožné. Do trojštvrťového taktu, ako som už povedal, je tá výhoda, že vlastne je to pomalšie a môžete hrať za sebou dvakrát palcom. Zoberte si napríklad predný rol, ktorý bude posunutý a bude posunutý tak, že vlastne budete končiť palcom a nasledujúci rol, zase predný, ktorý budete hrať normálne a začínať palcom. Všimnite si, že to technicky ide. Samozrejme, že v prvom rade sa musíte snažiť roly aj v trojštvrťovom takte spájať tak, aby ste nehrali za sebou dvakrát palcom alebo dvakrát prostredníkom. Je to istá priorita. Ale na druhej strane vám práve trojštvrťový takt umožňuje hrať za sebou dvakrát tým palcom a tým dostanete určitý taký zvláštny charakter vašej hry, ktorý pri striedaní prstov nikdy nedosiahnete. Čiže jedná sa tu o farbu zvuku, ktorú vlastne vy touto hrou dosiahnete. Podobné to je pri hraní doprovodov, respektíve striedania palca a dvojzvuku a rôznych rytmických obratov, s ktorými sa budeme zaoberať neskôr a s ktorými ste sa stretli aj v dvojštvrťovom takte, kde sa práve ale hrávalo dvakrát za sebou palcom alebo dvakrát za sebou prostredníkom. Ak si spomeniete napríklad na obrat, tak ste hrali za sebou dvakrát palcom a dvakrát dvojzvuky. S niečím podobným sa stretnete aj v trojštvrťovom takte. Ale týmto sa budeme zaoberať až neskôr v nasledujúcej lekcii, kde sa budeme zaoberať práve rytmickými rôznymi obratmi. V podstate je ale na vás, či sa pri vašej hre budete snažiť roly upravovať tak, aby ste hru v podstate pre seba zjednodušili a nemuseli ste hrať dvakrát za sebou tým istým prstom, alebo cieľene využijete tú techniku a budete hrať dvakrát za sebou palcom, dvakrát za sebou dvojzvukom. Teraz si vyskúšajte nasledujúce tretie cvičenie, ktoré je práve o striedaní a spájaní rolov tak, aby ste sa vyhli hraním dvakrát za sebou tým istým prstom. Cvičenie 4 je obdobou cvičenia 3, iba s tým rozdielom, že tu budete cieľene hrať za sebou dvakrát palcom alebo dvakrát prostredníkom na miestach, kde to bude treba. Všetky tieto cvičenia, ktoré ste si dneska vyskúšali, si vyskúšajte aj s inými variáciami a inými rolmi. Určite vám to pomôže. Z mojej strany je to pre dnešok všetko a ak máte na mne nejaké otázky alebo chcete v niečom poradiť, obráťte sa na mňa na tejto webovej adrese, nájdete na mňa kontakt, či už e-mail, alebo sa aj cez Skype, určite sa vám ozvem. Takže zatiaľ ahoj a cvičte! Thank you.